Tak nalada v kabine nie je moc dobrá, keďže, ako si povedala, minulý zápas domáci z Jihlavou sa nevydaril po smolnom gole a na to sa ešte v útorok vypadlo z poháru, takže určite nie je dobrá, ale už sme koncentrovaní na ďalší zápas v Brne a myslím, že už sme to zahodili za hlavu a teraz sa treba koncentrovať už len na Brno. Áno, to som ani nevedel presne, ani som si to nevšimol, lebo akože nerobím rozdiely medzi Slovákmi a Čechmi. Ale akože rozumieme si dobre, takže týmto není problém vôbec, či to je Slovák, Čech, Maďar. Tak prvom rade treba zvládnuť zápas Brnom pred reprezentačnou pauzou, nech je kľud a pohoda, aspoň z tohto, čo sa týka. Ale ambice, určite není tam veľký rozdiel medzi tým 6. 7. miestom až tak, že stačí, nevrajím, že vyhrať dva zápasy, ale určite v tej tabulke, keď sa vyhrajú dva zápasy, tak určite postupíme 2-3 priečky hore, čiže stále je o čo hrať, aj keď možno si už niektorí myslia, že není, ale stále je o čo hrať. Tak. Brno je nepríjemný super, pretože hrá nechutný futbal, ktorý sa ani mne, ani myslím, že celej kabine nepáči. Štýlom takým, že sa desiati postavia na 16 a odkopávajú lopty, ako to bolo v zápase minulom, čo sme tu hrali, čo sme prehrali. Ale určite tam ideme s odhodlaním a s tým, že by sme chceli zvládnuť tento zápas a vyhrať. Sú to pekné spomienky, sice je to už cca rok dozadu, ale vtedy sa nám tam podarilo vyhrať zásluhou toho, že akurát na mňa bola penálta, takže nebol by som proti, kebyže je ďalšia. Našim fanúškom by som skázal, aby boli stále trpezliví a aby nás stále podporovali.